Československá Tatra si vždy išla svojou cestou, či sa bavíme o dizajne alebo technike. No a dnes vám predstavím Tatru 603, ktorá znamenala koniec jednej éry pre túto slávnu automobilku. No a spolu s jej majiteľom Andrejom vám ju predstavíme podrobnejšie. No a sedíme v aute, ktoré som tak ospevoval v úvode. Vedľa mňa sedí Andrej, majiteľ tohto krásneho auta. A hneď prvá otázka je, že to je zreštaurovaný kus alebo pôvodný? Samozrejme, tento kus tejto 603 je kompletne zreštaurovaný, nakoľko tie autá boli len podnikové, nešli predajom do súkromného sektoru. Takže to bolo vlastne firemné auto, čo staré... Podnikové auto. Áno, čo staré príslovie slovenské hovorí, že najlepšie rally auto je firemné, takže správne. Asi tak sa k tomu aj stavali. Koľko sa dnes ešte zachovalo týchto 603? Ja si myslím, že ich je dosť. Vyrobených bolo niečo cez 20 000 kusov, všetkých troch modelov. Evidenciu presnú, myslím si, že asi nikto ani neodhadne, lebo kopec tých aut je po garážach a po humnách a už sú vyraďované z evidencie. No a toto auto, keďže teda prešlo nejakou kompletnou rekonštrukciou, tak robilo sa tu asi, že všetko z gruntu? Alebo ako to je? Jeho príbeh je taký, že malo ísť do kovošrotu, už bolo naložené na oťahovke. Išlo cez Liptovský Mikuláš, kde teda ja bývam, zbadal som ho. Rozbehol som sa za ním, zastavil som toho zhodou náhod, to bol môj kamarát, ktorý ho mal naložené na oťahovke. No a nejak sme sa dohodli v rýchlosti a zložil mi Tatru rovno pred domom. Ale to bola v akom stave, keď ju zložil? V stave takom, že od 2010. stála už von. Ja som ju kúpil v roku 2013, takže bola maximálne na kompletnú reštauráciu. Založil som do nej baterku, nalial som benzín, po nejakom 10-minútovom oživovaní som ju naštartoval a div sa svetu, už som sa vozil po ulici, brzdila, svietila, spojka išla trúbiť netrúbila, ale bola funkčná a šla. Takže karoséria ťa počkala, musel si ju spraviť. Ako sa na toto zháňajú diely? Ešte na toto, už teraz je to čím ďalej horšie, pretože v podstate tie nové diely, čo boli, už sú v podstate vykúpené. Mne sa, chvála Bohu, ešte podarilo zohnať, takže nejaké tie náhradné diely nové som nakúpil. No a s plechárinou v dnešnej dobe není problém. Dovolím si tvrdiť, že nejakých 50-60% plecháriny sa teraz dá kúpiť ako replika v novovýrobe. No a potom, keď si urobil karosériu, samozrejme motor, ten si zgenerálkoval, či nechal si ho tak? Motor samozrejme vyžadoval pozornosť a po rozobratí bol ako všetko iné na aute v dezolátnom stave, takže motorom takisto kompletná inovácia, to znamená výbrus kľúkovky, nové ložiska, nové piesty, nové valce. To som pozháňal ešte zo starých zásob. Všetko, čo bolo treba, sa pomenilo a čo som aj mal, takže... Keď to zoberieme, že od toho prvého momentu, čo si to auto získal, až po ten moment, keď teda finálne si sa odviezol v zreštaurovanom aute, koľko ubehlo času? Niečo menej ako 5 rokov. V 2013 som ju kúpil a v 2018 v máji som už bol na technickej kontrole s ňou. Toto má biele tabule, čiže nie je historik, ale normálne stále funguje. Čiže teda musíš chodiť na tie STKčky. A dnes to auto ako často vyťahuješ von, alebo ako využívaš? Hlavne ja som si to robil, to auto, kvôli sebe, ako by som mal ako zábavku a nejaké to hobby. Sem tam sa podarí nejaká svadba odviesť, chodíme ako Liptovsko-Mikulášsky klub po nejakých zrazoch. Do roka tak priebežne spravím 2000 kilometrov. Ale sranda je, že keď sme išli po tej rozbitej ceste tam pred letiskom, tak to auto celkom pekne žehli, tie nerovnosti. Že to tak úplne taký gaučík a samozrejme aj tie sedačky, na ktorých sedíme, tak je to také, že pohodlné auto normálne. Ono bolo primárne, ako som vral, to bolo vytvorené ako podnikové auto, čiže tí komunistickí pohlavári sa tu museli cítiť pohodlne a bezpečne. Aha. Čiže samozrejme všetci v podnikoch mali svojho šoféra a tá, by som povedal, komunistická vrchnosť sedela vyslovene len vzadu.
Hej, papaláši, no. Tam tie sedadlá vyzerajú byť rovnako podľa ako tu a samozrejme tým, že toto auto vznikalo v 50-60 rokoch, tak tie sedadlá sú spojené. Čiže oficiálne je to 6-miestne auto? Bolo to vedené ako 6-miestne a potom zrejme kvôli legislatíve a taktiež aj bezpečnosti sa všetky tie Tatry prepísovali na 5-miestne. Keď hovoríme o bezpečnosti, tak toto auto nemá ani pásy bezpečnostné oficiálne, preto ich nemáme ani zapnuté dneska. A koľko váži to auto? Auto váži solo 1,5 tony. 1500 kg. Čo sa nie je tak veľa, lebo čakal by som ako viac, že takéto dlhé, a na dĺžku má koľko? 603? Na dĺžku skoro 5 metrov. Takže naozaj aj na dnešné pomery kus auta. No 603 vlastne sa vyrábali v takých troch evolúciách, to mám nazvať, ale ty si mi hovoril, že oficiálne to boli len dve a tá tretia sa nejak časom vyprofilovala. Ten hlavný poznávací znak sú asi tie predné svetlá. Prvá volali to trojsvetlová. V 1957 už vyšli do nejakej sériovej výroby nie moc kusov. Áno. A už potom do roku 1962, prelom 63, boli stále oni a už od 64. všetky boli tzv. Šilhavky. Volali to šilhavky, pretože mali tie predné svetlá blízko pri sebe. Takže a tie šilhavky sa vlastne robili do konca roku 67 a od 68. už boli tieto, to znamená, toto je Tatra 603-2, ktorá končila výrobu v roku 1975. No a potom bola nahradená vlastne 613. A keď som v úvode hovoril, že toto je koniec jednej éry, tak je to myslené tak, že táto aerodynamická karoséria bola naozaj zaoblená, krásna. Dokonca toto auto vyhralo pri predstavení aj niekoľko cien na súťažiach krás. Toto je naozaj že klasika. A potom už čo prišla tá 613, tak tam už ten dizajn bol taký presne 70. roky a to auto bolo prísne hranaté. No a keď hovoríme o nástupcovi 613, tak treba aj predchodcov spomenúť a to bola Tatra 87 a Tatra 600, takzvaný Tatra Plan. Všetky tieto auta boli prísne aerodynamických tvarov a v zásade mali rovnakú koncepciu. To znamená, že motor uložený vzadu a bol to vzduchom chladený motor. 613 už mala ako chladený motor. Takisto vzduchom chladený tiež V8, ale o objeme 3500 CCM, teda kubických centimetrov. Tak a tuto je 2,5, tiež V8, vzducháč. Ono sranda, že keď sa pozrieš tak znútra, tak vidíš tam aj to rebrovanie, ktoré tak nejaké presvítá cesto. A výkony týchto motorov na dnešné pomery samozrejme neboli nejaké závratné. Tu sa bavíme o akom výkone? Toto je výkon nejakých 77 kW, to znamená niečo cez 100 koní. Tá prvá verzia mala len 73 kW. Áno. Čiže to malo tak, že ani nie 100 koní. Ten výkon asi nebol postačujúci, ale tak neviem, že vtedy asi na tej rýchlosti to bolo OK. Ale tu sa chcem ešte opýtať, že vidím, že to šaltovanie takzvané, alebo teda radenie rýchlosti je pod volantom. V tej dobe to bol kvázi štandard, lebo aj Volgy mali presne toto, napríklad 21 pod volantom. Robil sa tu niekedy automat, lebo Volgy boli veľmi výnimočne, hlavne na začiatku automaty, zo pár kusov, ale tuto existovalo niečo také pri Tatre? Nemám o tom žiadnu vedomosť, že by vyšiel aspoň jeden prototyp s automatickou prevodovkou. A keď sa už tu vzadu vozili papaláši, tak bola tu napríklad, že klíma? Existovalo niečo v Tatrovkách? V tejto Tatre bola najväčšia asi vymoženosť kotúčové brzdy a posilovač brzd. Žiadna klíma, žiadne servo riadenie a žiadne nejaké kúrenie vodou. To je jednoducho. A ako sa to kúrilo potom? Pod našou sedačkou je tzv. Benzínové kúrenie, ktoré v podstate bolo také, by som povedal, dosť nešťastné, lebo kopec tých aut aj za jazdy začalo horieť a vlastne ten výkon toho kúrenia sa nedal nejakým spôsobom regulovať. Buď bolo vypnuté, alebo bolo zapnuté a fúčalo na plný výkon, takže. Toto je vlastne tá posledná evolúcia, ktorá sa vyrábala zo 603, teda podľa tých svetiel to poznáme. A čo ešte okrem tých svetiel na tej poslednej bolo také vylepšené voči štandardnej starej 603? Je to posledný model, do ktorého sa montovali bubnové brzdy. Už od roku 1970, už na každej tej 603 boli brzdy kotúčové. Tie bubnové brzdy a ich účinnosť po zahriatí, poviem z vlastnej skúsenosti, nie je nič moc. Si to povedal tak diplomaticky, nič moc. Sú na prd proste. V tej dobe toto auto muselo byť ako také UFO, lebo keď si predstavím všetky tie úzke Škodovky, ktoré zavádzali po ceste a teraz došla takáto kozmická loď, tak to je, že
wow, úplne iný level vo všetkom. Aj ten interiér už 613 bol vyslovene takých hranatých tvarov a tu ešte všetko také pekné oble. A veľmi sa mi páči tá kombinácia, ktorú si zvolil vlastne, že červená s bielou. Jednak aj zvonka, čiže ani sa to tak neprehrieva to auto. A jednak aj vnútri, tá červená koža s tými bielými prvkami a čalunením. Ako celko si viem predstaviť, že na vlastnú svadbu by som sa odvezol v tomto. Je to podľa mňa naozaj že také reprezentatívne auto a hlavne iné. Tá farba nekorešponduje s ročníkom, pretože dvojfarebná kombinácia sa dávala teda len na ten prvý model do roku 63, ale ja som si zvolil červeno-bielú kombináciu z toho dôvodu, že čierne sú všetky. A cez leto v tej čiernej Tatre je aj niekedy umenie vydržať. Tak. A ešte som počul takú story a to mi ty povedz, či je to pravda, že papaláši, keď používali toto auto za sociku, tak ak mali nejaký problém s tým motorom, tak ten sa väčšinou neopravoval v tých autách, ale tým, že tuto sa dá veľmi ľahko vybrať ten motor, tak rovno v tých opravovniach sa väčšinou menil kus za kus ten motor. Čiže dal sa tam zrepasovaný alebo nový a ten starý sa vybral von. Áno, máš pravdu, vtedy sa tých motorov moc nerepasovalo, pretože bolo všetkého dostatok, takže bola porucha na motore nejaká vážna, vybral sa vonku motor, v Mototechne mali pochystaný druhý motor, za hodinu si myslím, že nebolo čo robiť pri výmene. Hej. A odchádzalo sa. Takisto to bolo aj s karosériami. Na tomto aute si ja vlastne najviac cením to, že má pôvodnú karosériu zo 69. Nakoľko tie autá, ako sme na začiatku spomínali, museli jazdiť tie kilometre a jazdili zima, jazdili leto. Vtedy tá ochrana podvozku neboli nejaké tie farby, ktoré by dlho vydržali, tak to auto dokázalo za 3-4 roky skoro doba, takže chodilo sa do tých Mototechien a tam vlastne sa donieslo staré auto, na ňom vymenili karosériu, prehodili výrobný štítok s vinčíslom na novú karosériu a Tatra vyšla z Mototechny ako nová. No a ja sa to síce pýtam väčšinou pri tých príbehoch aut, ale predsa len sa opýtam, je miesto tohto auta niečo, čo by ho dokázalo nahradiť akože pre teba, či už na účely pre radosť, alebo na ten prenájom, na vozenie neviest, alebo niečo podobné? Ja si myslím, že pre mňa je táto Tatra nenahraditeľná, pretože narobil som sa na nej nespočetne veľa hodín, ani to človek radšej už nepočíta. Som tu mal aj nejaké ponuky na predaj, boli aj dosť vysoké, ale povedal som, toto auto nie je zatiaľ na predaj, kým ja budem tu živý a zdravý a bude mi slúžiť, tak momentálne na predaj není. Ani tak skoro asi nebude. Pre mňa je to samozrejme legenda, za druhé auto v perfektnom stave, ktorý sa približuje práve tomu pôvodnému, tomu originálu. Aj ten interiér je spracovaný, takže veľmi sa podobá tomu, čo sa jazdilo vtedy na západe. To znamená, že tá exteriérová farba sa prenášala na niektoré prvky sem. Takže za mňa naozaj jedno nádherné auto a keď aj mám nohy položené na tých kobercoch, tak je mi to až ľúto, lebo oni sú také jak doma, také mekučké veľké koberce. Tie sa ináč šili na zákazku, alebo to niekto vyrába, nie? Takéto. V podstate tu neboli na zemi koberce, tu bola všade guma. Tá guma samozrejme už v tom formáte a tvare sa už dnes zohnať nedá, takže nejaké tie náhrady gumy, ktoré pri tom výbere, čo boli teda dostupné, mne sa nepáčili, tak ja som si zvolil teda škálu kobercov na podvozok namiesto tej gumy. A ešte sa mi veľmi páči aj toto vykurovanie, toto ovládanie, čo tu je. To vyzerá, jak niekde písací stroj bola kedy. A samozrejme vedľa neho tzv. Kutáč, čo je ručná brzda na týchto autách starších. No a ešte mi povedz, že aký plán na najbližšie obdobie v tomto aute, alebo si už naozaj v tom leveli, že si povedal, že tak toto je konečná a takto to auto už nechám. Stále sa bavíme o tom, že to auto je roku výroby 1969, čiže je to auto staré. Darmo, že teda sme všetko zrenovovali do poslednej šrobky, to auto vyžaduje stále nejakú pozornosť, takže na tomto aute je stále čo robiť a čo vylepšovať. Takže nikdy nekončiace hobby. No a samozrejme, ak sa vám toto auto páči tak ako mne, tak jeho fotky nájdete na Instagrame Volants TV. Určite sa tam pozrite, fotograf Tomáš nafotil naozaj, že výborné fotografie, nám vyšlo aj nádherné počasie, je tu nádherné aj okolie, takže všetko do seba krásne zapadlo, tie fotky sú krásne. No a samozrejme, ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volants TV, tak to prosím napravte, dajte odoberať, aby som vám takéto krásne auta mohol priniesť aj na budúce. No a samozrejme všetky detaily, aj ďalšie fotografie nájdete aj na webe Volants TV.
No a ti ďakujem veľmi pekne za ukážku dneska. Z mojej strany, Peťo, ja by som ti chcel tiež srdečne poďakovať, teda, že si meral cestu až z Bratislavy sem kvôli tomu, aby sme sa stretli, aby sme si niečo povedali o tomto aute, takže jedna veľká vďaka. Tak potešenie na mojej strane. Ďakujem aj ja a my sa vidíme pri ďalšom videu.